Čaute, vítajte u môjho nového videa. Dneska si otvoríme tieto old school veci v Brawl Stars. Tým, že je nová ranka. OK. Takže máme tu hneď za prvé ranky Stardrop. Propas XPčka. Celkom fajn. Potom tu máme Legendary Stardrop. Môže byť niečo dobré a je to skin na Jessie. OK. Tankuj Jessie. Celkom fajn. Ranking Stardrop. Z toho nám padne 100 blingov. OK, celkom fajn. Potom máme normálny Stardrop. A z toho nám nič dobre nepadlo. OK, teraz sa ideme pozrieť, čo máme tu. Scratcher Poco. To čo je za skin? Wow. OK, powerpointy máme... Čože? Free Phoenix. To čo za eventku? A máme tu dosť veľa vecí zadarmo, takže ideme si to pohorovať. Jeden game. Máme tu Mecha Box. OK. Len zvedavé coiny, powerpointy a Mecha Piper. Oh môj bože, to bude vlastne to legendary skin. Kredity. Dosť veľa kreditov. Potom tu máme Angelic Stardrop. Z toho nám padne blingy, 100 blingov. Ďalej ďalších 100 blingov. Toto by malo byť niečo. A pin, nevadí. Toto je powerpointy, 50 powerpointov. OK, 100 blingov. Ďalšie powerpointy, OK, máme tu nejaký spray. Máme Mega Trophy Box. 12 vecí. Dobre, celkom fajn. A nový skin to je Viking Bull. OK. Potom tu máme ešte nejaké piny. Teraz by mal byť spray, keď sa nemýlim, jasné. Ďalší pin. OK. Dobre, mám tu dva Chaos Stardropy, Epic a powerpointy. Máme tu potom ďalší Super Rare a z toho nám padne 100 coinov. Potom tu máme Hypercharge Stardrop a z toho nám padne Hypercharge na Mazy. Celkom fajn. OK, tu je nejaký nový brawler, na to bude video inokedy. Máme tu nejaké skiny k tomu. A keď sa nemýlim, tak by mali byť aj tie Toy Story skiny, ktoré sú práve tu. Áno, sú tu Last Chance. OK, možno si ich kúpime, neviem. OK, máme nejaký nový Showdown. Aj nejaký Mirror si otvoríme. OK. Toto je ten Glowbird, zaujímavé. A dáme si jednu hru, aby to nebolo až také nudné video. OK, takže ideme. Dobre. Chill. To je jeden Dynamite, to necháme na pokoji. A zo začiatku už nie sme až tak safe jak minule. Máme tu toho Dynamika, Emsku a toho typka, ktorého som teraz zabil. Potom tu je Colt a Shelly. Jau. Jak sa nám to tu už pomaly začína dosť rozbiehať. Ok, tu je tento El Primo, toho by som asi skúsil. Dobre, easy. Trošku počkáme. Tu vidím tu Emsku. Tu neviem, či dáme. Možno skúsiť. A máme to. Som tu hádzal úplne zbytočne. Potom je tu tá Colette a tam je Gale. Tu je ešte tá Shellyna. Prepáčte za e-mail. OK,
OK, zabili sme šelinu a máme tu showdown. Už iba dáme dole tu kolet a máme to. OK. A máme to. Za chvíľku sa nám splnia tieto questy, čo je celkom super. Konečne máme tu jeden Angelic Star Drop a 100 coinov. Nevadí. OK. Takže ideme ďalej. OK, takže ideme. Celkom dobrá mapa, na takýto som ešte nešiel. Máme tu Leona. Tam máme nášho brata Lowa. Tam som videl ešte Lily. Dáme tu tento Sigma Spray. Potom tu je Gale. A toho dáme úplne na pohodu. Potom je tu tá šelina. Ich necháme na pokoji. Som tam prichádzal úplne zbytečne za to, že tam je ten a ten drog je nejaký agresívny. Skúsime túto šalinu. A OK, dobre, máme malo HP. Nevadí. OK, aspoň máme plus 7 pohárkov a splnili sme si questy. OK, koľko sme toho dostali? Rare Star Drop, XPčka stojí XPčok, 2000 XPčok. Máme tu Star Drop, Legendary, wow. A máme tu Star Powerku na Melody. Jaj. OK, ale pozrieme toho Phoenixa. A máme ho tu. Veľa bradlerov mám ešte na 0 trofís, takže sľubujem, že urobím aj nejaký iný push na budúce. OK, a pozrime, že akú raritu má tá Piper. Niekde ju tu nevidím. Tak tá asi nebude Legendary, tak buď bude Mythic, alebo neviem čo. Piper je tu, equipneme si ho. OK. Musíme pozrieť do katalógu. Nájdeme si tu Piper. OK. A to je Hypercharge skin. Ty kokos. Počkej, takže to je Hyper. Čože to je aj ten Screecher Poco? Tak to je mega old school skin. Wow. Sľubujem, že aj s ním urobím niekedy push. OK, takže toto bude pomaličky koniec videa. Bol by som veľmi rád, ak by si dal like a odber. A prepáčte, že toto video bolo také krátke, lebo nemám tak veľa času. Takže vidíme sa na budúce a čus!